Vítajte, milí blíženci, pri dnešnom tarotovom výklade. V dnešnom výklade sa spolu pozrieme na predikciu na jún 2026 a rozoberieme si teda 5 rôznych tém, 5 rôznych kariet, pozrieme sa napríklad na celkovú energiu, na lásku, na prácu a podobne. A samozrejme, že sa bude jednať o kolektívny výklad, o všeobecný výklad, ale ak by ste mali záujem o osobný výklad, tak dole v popise. A pod týmto videom nájdete odkaz a taktiež som spustila v mojej členskej sekcii program hojnosti, tak ak by vás to zaujalo, môžete sa na to pozrieť tiež. Takže začíname celkovou energiou. Máme tu otočenú pažu mečov. Takže ja si myslím, že v júni to bude taký mesiac, kde veľmi veľa z vás budete troška možno, že by som povedala psychicky preťažení, pretože možno, že veľmi dlho potláčate nejaké veci, čo cítite, lebo toto je taká energia, otočená páža mečov, ktorá hovorí o tom, že je tam mentálny chaos, je tam prehnané analyzovanie, je tam nervozita, je tam nejaké vnútorné napätie, ktoré ako keby držíte v sebe a ono to nie je nejaký pokojný mesiac. Ono to je skôr taká energia toho, že veľmi veľa premýšľate, že veľmi veľa budete sledovať nejaké tie situácie, ktoré sa možno, že aj okolo vás dejú. Je to taký pocit, že tá hlava ide non-stop. Ono vlastne aj meče sú vzdušná energia a aj vy ste vzdušné znamenie, takže mám pocit, že to bude také, že tá hlava vám naozaj pôjde non-stop, budete príliš veľa sledovať tie veci a je to také, že budete kontrolovať telefón každých pár minút, budete možno, že analyzovať správy, tón tej komunikácie alebo rozmýšľať nad tým, že kto čo ako myslel, keď vám napíše. Alebo si budete možno, že aj vytvárať nejaké také scénáre, ktoré sa ešte ani nestali, ale ako keby už predtým si ich vytvoriť. Lebo to je taká energia, že dobre, že čak sa niečo pokazí, že prečo odpísal toto, takto a mám sa ozvať, radšej nie. A ja mám pocit, že veľmi veľa z vás ako keby budete možno že taký unavený, môže to byť aj niečo napríklad so sociálnymi sieťami, keďže páža mečov, ona niekedy aj tak symbolizuje také sledovanie napríklad sociálnych sietí. Môže to byť napríklad aj taký, že scrollujete na telefóne alebo možno, že aj sa neustále porovnávate s inými. Lebo ja si myslím, že ten problém nebude nejaký ako keby v realite, že skôr tá vaša hlava bude veľmi preťažená tento mesiac. Hovoríme takú celkovú energiu. Poďme sa ale pozrieť na lásku, na vzťahy všeobecne. Karta milencov, no tak toto bude hlavnou témou, možno, že pre niektorých z vás. To je veľmi silná karta. Ono to ale neukazuje iba nejakú romantiku alebo nejaký taký krásny vzťah. Ono to je o rozhodovaní, milenci. Ono to je o takom spojení, o takej otázke, že čo vlastne chcem. Lebo ono to je o tom, že jún vám určite môže priniesť silné city, môže to priniesť nejaké osudové stretnutia, môže to priniesť niekoho, že z minulosti sa vám niekto navráti, alebo aj také, že veľmi intenzívne budete premýšľať nad vašim vzťahom napríklad. Lebo ja si myslím, že môže to byť, že vám ako keby niekto aj zamotá hlavu, alebo môže to byť inak s tou pážou, to spájam, alebo bude medzi vami veľmi taká silná príťažlivosť, alebo budete sa ako keby znovu tak rozhodovať. Áno, že či zase ten rozum a tie city, minulosť, budúcnosť, že či chcete tú lásku alebo ostanete v pohodli. Takže ono to je taká energia, že nemôžem na tohto človeka ako keby prestať myslieť, lebo je medzi nami niečo silné, ale zároveň ako keby neviem, čo s tým. Myslím si, že niektorí z vás ako keby budete chcieť jasnosť, budete chcieť nejaké odpovede, budete chcieť nejaké potvrdenie veci, ale ja si myslím, že možno, že môže to byť, že tá druhá strana bude trocha nerozhodná, že kvôli tomu tam bude ten chaos. Nerozhodná, nejasná, možno, že tá láska, ako keby tie vzťahy budú veľmi intenzívne, ale komplikované. Takže myslím si, že toto je taká celková energia na tie vzťahy. Poďme sa pozrieť na prácu, na kariéru. No, toto je karta nerozhodnosti. Môže to byť inak, čo som hovorila, že bude tá druhá strana nerozhodná. Ale teda, čo sa týka práce, kariéry, stagnácia, nerozhodnosť, nejaké psychické zaseknutie. Takže ja si myslím, že možno, že aj v práci budete stať medzi takými dvoma možnosťami, že budete odkladať nejaké rozhodnutie a to vás začne ako keby ničiť. Lebo ono to hovorí o tom táto karta, že premýšľate nad zmenou práce, bojíte sa riskovať, ale ako keby sa bojíte aj zostať v takej situácii, ktorá vás ako keby nenaplňa. Len preto, že je ako keby istá. Zase môže to byť, že neviete, že či odísť, že či zostať, že či začať niečo nové, alebo čakáte na nejaký správny moment, ktorý ako keby ale stále neprichádza. Takže ja si myslím, že toto je taká energia toho, že sa vám možno, že áno, čo tak si predstavím, že otvoríte nejakú tú stránku s pracovnými ponukami, rozmýšľate nad podnikaním, ale zároveň ako keby máte aj taký strach, že čo ak to nezvládnem.
Ja si myslím, že zase ako keby nebude problém, že by tam neboli možnosti, skôr si myslím, že budete mať strach sa rozhodnúť a nechať nejaké tie veci tak, čo sa týka práce. Poďme sa pozrieť na zdravie, ale samozrejme okrajovo. No, psychické vyčerpanie, toto je veľmi emocionálne, energeticky teda ako keby kolaps. Ja si myslím, že vy budete v júni veľmi unavení. Môže to byť, že budete veľmi mentálne preťažení. Budete mať úplne potrebu vypnúť, lebo ja si myslím, že psychika už ako keby nebude vládať. Že áno, to telo bude vládať, ale vy psychicky nevládzete. Môže to byť, že sa ráno zobudete unavení, alebo budete mať taký pocit, že už nemám jednoducho kapacitu na ďalšie veci, lebo toto je zase taká energia toho, že váš systém je preťažený, ste veľmi emocionálne vyčerpaní, alebo to aj môže byť, že ignorujete vlastné potreby príliš dlho. Lebo zase ja si myslím, že júno nebude mesiac na to, aby ste sa prepracovali, aby ste non-stop boli nejak na sociálnych sieťach, aby ste s niekým non-stop mali nejaký kontakt alebo sa tlačili do nejakého výkonu. Zase ja si myslím, že vaše telo si bude určite pýtať ticho a spánok a menej stresu a viacej oddychu bez výčikiek. Takže myslím si, že tá psychika potrebuje regeneráciu. Poďme sa pozrieť na domov, na rodinu. 6 mincí, tak výmena energie, rovnováha. Ja si myslím, že ono sa tak ukáže, že kto doma dáva, kto len berie. Toto je rovnováha, toto je výmena energie, ako som hovorila, toto je nejaká vec, že si začnete uvedomovať ako keby aj v tých vzťahoch v rodine alebo doma, že kto sa viac snaží, kto vás podporuje, kto len očakáva. A reálne to môže byť, že vy dávate viacej pozornosti, než dostávate a že ste ako keby stále tí, čo pomáhajú. Alebo sa od vás ako keby očakáva neustále taká emočná podpora. Môže to byť aj napríklad to, že čo mi tak ešte ako keby napadá, že sa tak začnete pýtať, dobre, že prečo som vždy ja ten, čo drží všetko pokope, alebo kto sa postará o mňa, alebo si začnete niektorí z vás ako keby nastavovať nejaké hranice, alebo prestanete zachraňovať všetkých naokolo a začnete zachraňovať seba, lebo myslím si, že vy si uvedomíte, že čo vás vyčerpáva vo vašom živote a možno, že aj tak sa rozdávate pre ľudí, ktorí by pre vás nič neurobili, lebo ja si myslím, že určite v júni vás to naučí dávať menej. Takže čo tu bude nejaká téma, určite budete veľmi psychicky preťažení, budete sa musieť rozhodovať v láske a budete určite aj taký nerozhodný. Takže mám pocit, že si uvedomíte, že naozaj ten najväčší chaos je o tom, že držíte veci príliš dlho v sebe. Namiesto toho, aby ste ich možno že začali tak riešiť, lebo niečo vás tu veľmi vyčerpáva. Takže mám pocit, že to bolo asi všetko, moji milí blíženci, tak ďakujem veľmi pekne, že ste tento výklad vypočuli do konca. Prajem vám všetko dobré, aby sa vám darilo. Ak by ste mali záujem o osobný výklad kariet, ako som už spomenula, môžete si ho zarezervovať dole v popise pod týmto videom. Alebo ak by ste sa chceli pridať do programu hojnosti, tak ak vás to teda zaujalo, môžete sa na to tiež pozrieť. Odkaz bude dole v popise. A teda prajem vám ešte raz všetko dobré a aby sa vám darilo a dovidenia.